To znamená, uveďme jednoduchý príklad. Naše telo má ruku, ktorá je spojená s telom. Aj keď je oddelená, ruka je stále súčasťou tela, je s ním jedno. Pochopením tohto príkladu spojíme číselné hodnoty. Číselná hodnota, ktorú dostávame, je 2 plus 7 plus 1, čo dáva 10. Keď máme hodnotu 10, spomeňme si, že 0 je vesmír a 1 je alef. Čo to znamená? Potvrdzuje to, že slovo prešlo vesmírom, aby dosiahlo zem. V knihe Izaiášovho na nebo vstúpenia sa tiež hovorí, že sám Jahve zostúpil z 10 nebies a potom vystúpil späť.